Hýbaj. No. Poď na súr, Mitch Buchanan. To je ono, sláva Mitchovi Buchananovi. Dobre. Aha, dobre, stačí. Dobre. Poď si to pozrieť, Ivan. Dobre. Dobre, poď si to pozrieť. Na. Dobre si tam stačí. Dobre, zastav si to, Ivan. Dobre, dík. Ja neviem ako. Dobrý telefón, ale ty kokos. To musel svoj telefónik inak.